Takže čauko, enjoy, serus. Ja som Mišo, zdravím vás z Aliašky a pozerajte na to, na čo som sa tu najviac tešil. Takto, keď chceš ísť na pivo na Aliaške, musíš zobrať najstaršie bicyklo, aké kedy boli vyrobené. Momentálne je 11 hodín večer a tu mám chlapcov, bratov Čechov, jeden bratia a to vidíte, tangy sa